cowboy. No až mi tam išlo v stolu. No opäť po dlhej dobe robím vlog. Čo ti dáva takto vôbec? Akorát tu mám Simču so mnou. Vyhrala si s prehľadom, ale my sme veľmi taktizovali. Deň pred pretekom sme vlastne išli na nejaký tréning, aby som Simči proste trošku ukázal, že jak sa ten e-bike správa, lebo je to úplne niečo iné ako normálny bicykel. Jednoducho je to ťažšie a človek tam naozaj má ten motor a hlavne... No už nebudem toľko kecať o vlastne pretekoch. Už sme tu na Žilina Oko Trails. Ideme výstupovým trailom pomalinky hore a ideme si dať zo pár trailikov. Je trošku blátka. Šmíka to. Takže bude to zaujímavé. A niekde sa zastavíme, spravíme nejaké úseky, technické výšlapy a ukážeme vám, ako jazdí najlepšia enduristka na Slovensku. A ešte oskúsiť nejaké tie ďalšie možnosti e-bajku. Wow. Furt trénujeme. Furt. Non-stop. Jak my? Jakýže. Musíme dojít do sňaza. Zasucha je to slabé.